To ja si pamätám iba taký záber, jak som stál v dáve ľudí. Som mal asi 10-11 rokov a z Nazdajky nám postavili skatepark. Ja som to vtedy tak nebral, ale až keď som to videl prvýkrát naživo, až vtedy ma to naozaj zaujalo, že tá magia, ako je za tým, že človek tie nohy nemá pripnuté a pritom to vyzerá, že ich tam stále má proste aké prilepené a to som vôbec nechápal, chcel som si to skúsiť a našťastie moji rodičia boli takí dobrí, že mi kúpili skate. Osem rokov som vlastne chodil okolo toho miesta každý jeden deň a videl som, že nič sa s tým nerobí, dokonca sa to už malo dávno búrať. Tam bola jedna obrovská zastávka niekedy, ktorá je teraz možno z nej 1/3. Teda ja si vôbec nepamätám, ako to vyzeralo predtým, ale to vybrali, že ona potom nejak zhorela, preto to tam zbúrali, túto jednu časť nechali ako keby taký prístrešok. Keď sa na to pozrie človek tým skateovým okom, tak hneď vidí, že to je perfektný spot, lebo je krytý. A kde nájdeš proste super otvorený spot, krytý, kde postavíš vec a môžeš tam jazdiť, aj keď je zima, keď je proste vonku dážď. To bolo hneď jasné, že tam treba niečo niekedy postaviť. Jedného dňa sme sa už tak hecli, že sme si povedali, ideme do toho za každú cenu, zrobili sme to v noci. Stávali sme to do 3. rána, svietili sme si ohňom, mobilmi. Tá stavba pre mňa osobne, to bolo neskutočný úspech pre mňa osobne, lebo v dedine sme skateovať nemohli. Ľudia na nás vyháňali, nás kričali a jednoducho vadili sme im. A tu hore proste to bolo super, lebo boli sme tu sami, nikto nás nevidel, nikto o nás nič nevedel a my sme si tu proste robili, čo sme chceli. Hej. Teraz sa to tu neoplatí, tu prechádzajú stadiaľ krávy, prekážky sú zničené, rozbité, takže už sa to tu nedá. Opravovať, čo ja viem, keby boli peniaze na celý skatepark ešte aj zväčšenie ho, tak to by bolo už o inom, ale teraz zatiaľ nič. To bolo v období, keď sa Jakovce začali ničiť. Keď sme videli, že to, čo sme vlastne postavili, tak nám určitá nenávisť, nebudeme to absolútne vyhádzať na nejakých konkrétnych ľudí alebo tak, o to nám ani nikdy sme nepatrali potom, kto nám to zničil. A automaticky sme začali myslieť na to, že musíme postaviť niečo, čo tu po nás zostane, že aby to ľudia proste mali tu, aby sa to dalo skateovať. Postaviť si vlastný park v takej dedine malej, jak sme my, proste vlastný skatepark, to pre nás bolo najviac. V našom okolí vtedy neexistoval žiadny dobrý park, okrem toho Margicanovcových plekových starých prekážok, ale tie už boli proste obohratá pesnička, to už nikoho nebavilo skateovať a tak sme sa naštvali a zázrakom sa nám podarilo na prvýkrát získať grant a postavili sme skatepark podľa vlastných predstav. Ale to, že nám to zničili, nás len naučilo, že treba proste stavať, užiť si to a ísť ďalej a znova čo stavať, že nemôžeš proste
ostať na jednom mieste a si myslíš, že niečo ti vydrží väčšine. Ste musíš ísť a ďalej robiť. Ste musíš drec. Je to proste neskutočne dobrá vec. Keď mám blbé stavy v hlave, tak idem skateovať a nemyslím na nič, proste je to super.